Druhý ročník turnaja o pohár My, Hornetrianske noviny, sa opäť hral na futbalovom štadióne v Handlovej v sobotu 20. júla 2019. Na trávniku hralo o víťazstvo 11 tímov, predovšetkým z nášho regiónu, ale tiež zo Žiliny a Bratislavy. Koho považoval pred turnajom za favorita hlavný organizátor? Tým Tiki Taka Bratislava, šampióna bratislavskej súťaže v malom futbale. Sme veľmi radi, že prijali pozvanie na ten turnaj a poctia nás svojou prítomnosťou. Prvý ročník vyhrali futbalisti z Janovej Lehoty práve s Ivanom Mriškom v bráne. Chýba tu obhajca z minulého roka, ja tým Janovej Lehoty, nakoľko sme sa nepozbierali alebo sú iné povinnosti. Ale možno to je tak asi dobré, lebo ten úspech sa nám asi veľmi ťažko podarilo zopakovať, to už sa možno v živote nikomu možno nepodarí takej obrovskej konkurencii, aká tu dneska je. Prvý traja z oboch skupín postúpili do štvrťfinále, kde už prehra znamenala koniec v turnaji. Tu skončili aj jedni z favoritov, domáci MFK Handlova, ale aj ich premožitelia v skupine Old Boys Gevis. V semifinále Slovan Team Privic FC Rondel skončilo 4-2 a druhého finalistu určil druhý zápas, asi predčasné finále, Tiki Taka Bratislava, Sedma Patrioti. Patrioti vyhrali tesne 2-1. Bratislavčania v zápase o tretie miesto porazili žilinský FC Rondel 5-1. V finále malo jednoznačný priebeh. Slovan Team Privic nestačil na tým Sedma Patrioti, ktorý sa po vysokej výhre 7-1 stal víťazom druhého ročníka turnaja o pohár My, Hornitrianske noviny. Chcel by som veľmi pekne poďakovať srdečne všetkým partnerom, bez ktorých by takúto akciu obrovskú bolo veľmi ťažké zorganizovať, dá sa povedať nemožné. A hlavne chcem poďakovať Mestskému futbalovému klubu v Handlovej a mestu Handlova, ktorí nám vlastne prenajali tieto priestory krásne v Handlovského zrekonštruovaného štadióna. Veľmi si to vážime a veríme, že naša spolupráca bude naďalej pokračovať.